Takže čaute, to je Simark, Marko a Simi. Ahojte. Chceme vás pozdraviť z Bakalár pubu, najlepší pub v Petržalke za nás. Tí, čo sem chodievate, poznáte to tu určite. Krásny pubík. Prostredie, slnečko svieti, presne tak. Krásne je dneska. Bakalár 12,5 na vaše zdravíčko. Výborné. Objednané máme. Simonka má ako vždy halušky. A ja mám pizzu s oným. Čo to je? Havaj a chili niva. Tak. Netradičné chute, ale nechajte sa prekvapiť. Čo som zabudol, môžeme si ukázať denné menu. Keby niekoho zaujímalo. Náhodou. Takisto sa tu dá objednávať aj à la carte menu. Všetci vedia, že je to na sídlisku pri Tesku. Takže došlo nám papať. Pizzoška. Netradičné príchuť, ja vím, ale ja milujem sladko. Slano. Čípoš. Ako pizzu tu fakt vedia. Simonkine halušky, no dneska nevyzerajú buchví ako dvakrát. Dám vedieť, jaké sú. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Musím si otrhnúť. Šivie cestičko krásne. Asi je 12,5. Aj, poprosím. Simonka ide ochotná prvá. Musím zamýchať. Ja. Pekne míchaj, moje zlatinko. Míchaj. No čo daj do huby, čo to míchaš furt. Dobre? Sú výborné, nejsú ani suché. A slaninka je chrumkavá. Jedine, že halušky sú také trošku väčšie, a inak vynikajúce. Takých 4 body z 5, určite 4,5. Výborné sú. Šikovná. Dobre, ideme ochutnať pizzošku. Jaj, to je paráda toto. Ty vole, už som mal tých pizz, ale žiadna ich není cítim tak dobrá niva jak tu. Takže za mňa palec hore a tento pubík odporúčame všetkými 10. Pizza za mňa 20 bodov z 5. Ja odporúčam tiež, ale halušky výborné, slaninka chrumkavá, nie sú suché, brinza dobrá, takže výborné, odporúčame. Takže pizzoška. Okraje cesnakové výborné. Základ výborný rajčinový. Môžete vidieť, krásne prepečená, ani spalená, ani málo urobená. Tenúčke cesto, okraje. Čo nie je moc také pufy, ale akurát. Takže za mňa fakt palec hore. Šunka tiež kvalitná. Není to nejaký polotovar. Musím otrhnúť. Čisté šunečka. Výborná, buď bravčová alebo kuracia, neviem. Ale asi bravčová by som povedal. Ale výborná za mňa. Kto bol, dajte do komentára v tomto pube. Dajte vedieť, jak vám chutilo. Dajte vedieť presne, jak vám chutilo. Ne všade sa jedia okraje. Ne všade to ľudia jedia. Ale tu sú tie okraje také, že tu ich človek zje. Ja by som sa vedel predstaviť iba tie okraje jesť. S nejakým cesnakovým dressingom. Inak ja, čo tiež nejem okraje, tak naozaj aj okraje som tu minulý
jedlo. No, tak ja som dojedol a povieme si o tom ešte niečo po ceste domov. No. Takže vychádzame z Bakalár pubu. Dobre sme sa napapali. Presne. Takže nachádza sa to pri Tesco Express, ako každý vie. Kto je z Petržalky, to pozná. Takže, a kto tu ešte nebol, tak odporúčame všetkými 10. Pretože človek si povie, že to je zaprdený pub v onej Petržalke, ale varia tam božsky. Výborné, ozaj výborné. Výborná obsluha. Čo sme mali, tak ozaj výborné. Výborná obsluha, výborné jedlá, takže za nás určite odporúčame. Každý, kto tam nebol, by mal ísť a ten pub si zaslúži byť plný, lebo keby to mám porovnať s nejakými inými reštauráciami, tak tie sa môžu skovať. Dokonca sme boli aj v nejakých drahších, čo stáli za holú minč, takže fakt odporúčame. Takže z tohto kratšieho videjka sa s vami lúčime. Ak vás niečo napadne, píšte komentáre. Kam dobre sa ísť napapať zase. A všetko pre vás vyskúšame. Vyskúšať.